Takže, dobrý deň, milí diviaci. A toto je naša krásna Crazy Eve. A teraz nám predvedie svoje... Ahoj! Prepáčte, nekvalitné. Ešte raz, úplne sme to vypýtali. No čo, ako ešte vidíš? No choď tak, choď a vypadni z môjho zároveň. Dobre. Tak, nechám pani prvý svoj. Pokusy, môj milý. Teraz poprosím moju asistentku. Váženú Stelu, aby nám priniesla pomôcky, naše odvary. Stelka, prines mi to, prosím ťa, moja milá. Viem, že miluješ kokain. Tak, v tomto nádobke je odvar lásky. A v tejto nádobke je odvarne nápis. Čo sa asi tak môže stať? Teraz, milí diváci, uvidíte, čo sa stane, keď sa spojí láska s nenávisťou. A takisto je to aj s ľudí, ktorí milujú a ktorí nenávidia. Takže... Spojím obidve nádobky. A začnem hrkať, akože sa kadečo robia doma v posteli. Takže teraz to hrkať.